Krajská organizácia cestovného ruchu Nitriansky kraj nemalým dielom zasiahla do nedávnych cyrilometodských slávností v Nitre. Vedie národným koordinátorom Európskej kultúrnej cesty svätých Cyrila a Metoda na Slovensku. Hlavnou témou teda bolo spropagovať ju pre verejnosť, napríklad aj výstavou na pešej zóne. Zároveň aj informačného charakteru, má tam vlastne zakomponované texty, ktoré predstavujú celý príbeh tej cesty, ako vznikala, aké hodnoty zdieľa, aký odkaz chce odovzdať a čo všetko ponúka návštevníkom počas putovania. Jednak u nás v Nitre, jednak na západnom Slovensku, ale aj širší kontext v Európe. V podstate, či už sa posúvame do Českej republiky, ale aj ďalej na juh Európy, v Taliansku, v Grécku a podobne. Cyrilo-metodská cesta má sieťový charakter. Prepája miesta, kde je vlastne historicky doložená prítomnosť svätých Cyrila a Metoda počas ich putovania ich misie, ale aj ich následovníkov, ale aj ten odkaz a tradícia, ktorá sa dodnes dodržuje v mnohých lokalitách v Európe, nielen u nás na Slovensku. Ďalšia výstava k téme Cyrilo-metodskej cesty bola nainštalovaná v synagóge vďaka spolupráci KOC RNK, mesta Nitra a centrály Európskej kultúrnej cesty svätých Cyrila a Metoda v Zlíne. Vznikla v rámci projektu Interreg, ktorý realizuje EKCSCM. Cieľom tohto projektu je vybudovať povedomie o hlaholike u mladej generácie, pretože od toho písma sa vlastne odvíja celý ten príbeh svätého Cyrila a Metoda. Podľa nás je to významný prvek cyrilometodejského kultúrneho dedictví a je vlastne škoda, že dneska o hlaholici málo víme, neumíme ji ani nejak použiť. Do realizácie projektu je zapojený aj akademický maliar Jozef Vidrnák, ktorého úlohou je predstaviť mladej generácii písmo hlaholika hravou formou. Keď som bol oslovený pred týmto workshopom, aby som im poslal prípadne aj nejaký návrh na tričko, tak som si skúsil tú hlaholiku, ako ju mám aj na tričku na sebe, takou akoby radosnejšou formou, farebnou, aby to bolo pre deti také zábavnejšie. Aj s jeho prispením vznikli edukatívne materiály pre použitie na základných školách, ktoré v marci predstavili odbornej verejnosti. Ešte predtým ich testovali na 2 základných školách, na Morave v Boršicích a u nás v Terchovej. V Nitre si cestu za písmom mohli záujemcovia prejsť tiež. Chcem teraz na tomto workshope deti zapojiť do toho, že by si vytvorili na formát A4, na fóliu vytráž treba z iniciály svojho mena, alebo iniciály svojej maminy, alebo otcina. Tie písmená hlaholiky, ktoré napríklad máte aj na tričku, sú reálne z toho obdobia, alebo ste ich trošku prispôsobili súčasnosti? Aj v rámci toho projektu Cesta za písmom s hlaholničkom som dostal hlaholskú abecedu, ktorá, by som povedal, je autorizovaná. Toto písmo vznikalo tak, že som si to písal širokým pierkom, možno 3 mm na pauzák a vlastne z toho som si potom vygeneroval tieto farebné plochy. Ten základ, alebo taká tá prapodstata tých hlaholských písmen sa dá vpísať do týchto výtvarných písiem, čiže odpovedajú realite. Záujem o cestu narastá, čo je viditeľné aj na množstve pútnikov, ktorí sa na ňu každoročne vydajú a ktorí aj tento rok počas slávností zavítali do Nitry. Moravskí cyklopútnici putovali zo Solúna na Velehrad. Nitrianski motorkári završili svoju 10-dňovú púť na valnom zhromaždení Európskej kultúrnej cesty svätých Cyrila a Metoda v Solúne. Ja som veľký milovník histórie a rozhodla som sa, že oboznámim a jednak mojich kamarátov, moju rodinu s touto témou svätého Cyrila a Metoda na vlastnej koži, aby si to trošičku aj odžili, ale zároveň sme chceli aj spropagovať Európsku kultúrnu cestu, aby o nej vedeli aj iní turisti. A zároveň úplne ten tretí cieľ, to bol taký pre mňa najdôležitejší, chceli sme ukázať, že história Slovákov nekončí na hraniciach Slovenska, ale je ďaleko, ďaleko väčšia, rozsiahlejšia a vieme nájsť tie stopy našej histórie aj na Balkáne, aj v Grécku, dokonca aj v Taliansku. Mám na starosti aj jedno putnické miesto Studnička Pozba, to je obec Pozba a to nemôže byť, aby Studnička nebola zaradená do tejto cesty, tak sme sa tak dohodli, že aj toto miesto bude zaradené do tejto cesty európskej. Potom mi Andrejka volá, že ideme do Solúna, či nechcem ísť. Tak som ani neváhal a nasadol na motor, pripravil motorku, nasadol a išlo sa.
Z ich putovania vznikol dokumentárny film s názvom Expedícia po stopách strateného písma Nitra Solún 2023, ktorý mal premiéru počas slávností Nitra Milá Nitra. Cieľometodská cesta skutočne začína ožívať, pretože sú to títo aktéri z dola, či už cykloturisti, cykloputníci alebo motorkári, ktorí reálne tou cestou chcú ísť, aj ňou idú, putujú svojimi prostriedkami a poznávajú to kultúrne dedičstvo, nejakým spôsobom nasávajú tú tradíciu a ten odkaz, ktorý títo dvaja bratia vlastne pred vyše 1000 rokmi priniesli. Najviac pútnikov putovalo po vlastných a hoci iba z Dražovského kostolíka na Nitriansky hrad zaslúžili si vrelé privítanie. Putovali sme preto, lebo sme chceli spraviť výlet deťom, keď začali prázdniny a tak nás to oslovilo. Ja mám celkovo rada históriu. Kráčalo sa fajn. Kráčalo som, veľmi dobré počasie bolo. Ako sa pútnikom putovalo na tejto púti? Tak ako aj minulý rok, aj po ďalšie roky som to opäť zvládol, ja sa veľmi z toho teším. Pútnici a pútničky získali odznaky a certifikáty o absolvovaní púte. Pútnici sú ľudia, ktorí sú odvážni, lebo idú na cestu, ktorá vyžaduje námahu a berú si so sebou len tie najdôležitejšie veci a určitým spôsobom symbolizujú aj tú námahu svätého Cyrila a Metoda a vlastne každého človeka, ktorý putuje celý život, aby dosiahol svoj cieľ. Takže sa teším, že medzi týmito pútnikmi je veľa malých a mladých ľudí, ktorí takýmto spôsobom sa neboja námahy a dokazujú si, že vedia prekonať aj prekážky a zároveň si pripomínajú udalosti, ktoré sú pre nás vzácne. Týmto, že prišli prázdniny, tak tu máme trošku menej detí, ako som čakal ja osobne. Takže to bude úloha aj pre mňa a pre náš odbor školstva, takže aby sme takýmto spôsobom trošku aj pripomenuli tým riaditeľom, že toho 36., keď končí ten školský rok, nekončí všetko, ale práve naopak, že takéto tradície si musíme uchovávať a vkladať ich do našej budúcej generácie, čiže do našich detí. Mesto Nitra je historické a má naozaj svoje hlboké korene. Tá tradícia cyrilometodskej slávnosti tu je a má byť, pretože si musíme pripomínať práve to, čo sa stalo v minulosti, to, že priniesli prvé písmo k nám a stále sa o čom učí, stále je dôležité si to pripomínať, vrácať sa k tej našej tradície, aby sme sa potom možno aj nestratili v tom našom hektickom svete. Európska kultúrna cesta svätých Cyrila a Metoda je mladá, tak sa musí stále viac pripomínať verejnosti. Nás môže tešiť, že Nitra je jej dôležitou zastávkou. Možno viac v tej odbornej verejnosti je toto povedomie, ale my ho chceme práve dostať na to výslnie a dostať do povedomia širokej verejnosti, aby aj tá vedela, že Nitra naozaj právom patrí na cyrilometodskú cestu, pretože tá história Nitry je s tým úzko spojená.